Takže čaute, opäť vás víta Simon a opäť sa stretávame pri našom Minecrafte. V minulom parte, ak si dobre pamätáte, bol to, tuším, áno, part 5, som šiel na tú výpravu a tam v tej džungli som sa stratil. Takže som sľuboval, že dneska pôjdeme dole tam tým smerom ku tým bažinám. Tak, ja sa iba poviem vyspať a môžeme sa tam okamžite vydať. Tak. Už si musím ponastavovať slúchatka, pretože... Dobre. No, máme ráno. A vravel som, že pôjdeme tam tým smerom. Ozaj, niečo vám musím ukázať. Vravel som, že budem trošku hrať za kamerou. Tak som aj trošku za kamerou hral. Sice není to nič moc, ale je to aspoň taký začiatok. Takže toto je taký provizorný vchod do minov, na miny, na diamanty a všetko možné. Takže dnes sa tam môžem vydať. A žijem. Dobre, takže tuto nemám to ešte celkom všetko otočkované. Tu som začal takto rozvetvovať chodby na tie miny. No a už som aj niečo vyťažil, lenže zabila ma lava. Tu sa niekde to je zamurované a zhoreli mi 4 diamanty. To ma veľmi nasralo, pretože som kopal, až naraz tu niekde si na druhej strane proste ma zaliala lava a všetko zhorelo. Takže to som bol taký trošku veľa som z toho bol nešťastný. No a tak čo už no. Musím kopať znova a každopádne teraz pôjdeme do toho mesta. Do mesta. Pôjdeme na tú výpravu. Tak toto bude trošičku dlhšie, musím to tu tiež trošičku poriešiť, tieto schody ešte. A tak... No, zatiaľ. Všetko je len zatiaľ. Tam máme toto iba taký ako keby únikový východ ešte, veľké schody sa budú robiť. Všetko sa bude robiť. Dosť dlhá cesta. Áno, hotovo som tu. OK, tak idem... No. Aj všetky tie rudy mi zhoreli, mal som aj zlatú rudu, aj... ťažko sa mi o tom rozpráva. Je mi tým smutno. Ale fakt. To je krutý svet. Musím trošičku zabiť, lebo som hladný. Počujem, to je niekde pavúka. Dám si chlebík. Dobre, takže ja si zoberiem to za... A tam sa Enderman vysíka, že to... Praska. Tak, potrebujem si ešte zrobiť nejaké tie nástroje. Meč, rovno 2 meče. No a dneska sa už konečne chystám ešte natočiť ten Dead Island, pretože už jak si som nehral dosť dlho, tam som sľuboval, že pôjdeme do toho hotelového rezortu. Včera sa mi to nepodarilo, včera som sľuboval a nesplnil som. Ale to bude taký trošičku oveľa dlhšejší part. Pretože poneváč je to veľké ako hovado a kým prejdeme ten hotel, tak to bude trvať pekne dlho. Tak ideme, dúfam, že nájdeme niečo pozitívne. Zoberieme si rovno aj houbu. Houb je málo. Môžeme si robiť polievky mushroom. Mushroomky, polievky, mushroomky. Mushroom, ale keby aj boli to žlté hryby, že? Čo? Žlté hryby. Červené. Ojoj. Mi sa hodili, no, červené hrybky. Všude sú tieto a to stojí tak na... Púšť!
Púšť, ja som bol iba na takom púštnom poloostrove, tam kde si ka začungol po ten piesok. Či kde som to bol vlastne, ja si už aj nepamätám. Toto vypadá epicky. Je to škaredé. Takže to môžeme zrobiť rovno aj koľajnice do púšte. Keď to bude dobre vypadať. Ježiš, creeper, dívaj, tam creeper, tam, dívaj. No poď creeper, poď. Na buďa. Poď, ty špina. Zelená. Tak nič. Tak buchnul. Chudák creeper, jeho život bol taký. Si predstavte, že sa narodíte a vybuchnete. Jedného dňa príde modro-žltý zelený pajac a vy vybuchnete. To je zlý osud, toto. Tam je červená houba, som ju tam niekde videl. Hen tam červená. Zombík, a prečo nehorí? Vo vodičke. Rovno poďme zabiť a poďme aj po tú houbu. Také divné zvuky vydáva, ak to tak zabiješ. No čo už? Je to zombík. Je. Tak no comment. Kde bola tá huba? Tu je. A tam ďalšia. Dúfam, že nájdeme nejaký, neviem, nejaký púštny chrám alebo čo. Dúfam. Iron. Aha, jeden. Čo by ste v takej úrovni chceli, čo? No dobre, takže ideme tam do tej púšte. Som zvedavý, čo nájdeme. Čo by som dodal taký village alebo čo. Také niečo pekné. Rozmýšľam týmto smerom. Hovno! Haha, ty kokos, takto som akože... very good. Joj, dúfam, že tam majú kovárňu a že ich tam trošku vykradnem. Ale týchto nebudem ničiť, týchto nie. Tu zrobím také pekné koľajnice ku nim. Hej, zrobím tam ku nim koľajnice. Je to vlastne zárovno mojej chalupy. V podstate. Tak neúplne, ale je to zárovno skoro. Joj, výborne. Juj, fajne. Tak čo tu máme? Mrkva. Si na srdce, haha, čo si pokažem. Mrkvu som ešte nesadil. V Minecrafte. Haha, aj brambory tu máte? Aj brambory? Nie, tu máte iba sidiček. Brambory. Zombík horia si, haha. Ja už som videl takého zombíka, ktorý je taký zelený villager vlastne. To bolo úplne erotické. Čo máš? Ty si debil. Si na ser. To je trošičku lepšia ponuka. To si na ser. Kamarádi, vy ste blázni. Ale majú tu tie. Jak sa vraví, je kovárňa. Ako je tu kovárňa? Je kovárňa, je, výborne. No, ty už si trošičku lepší. A ty si asi najlepší. Teba si tu nechám, teba nebudem zabíjať. Ty si trošičku... Čo to je veol? Hej, vlna. Za vlnu. No, to by šlo. Niekedy, možno v budúcom storočí. Ty sa tu topíš, ty máš čo? Emerald za 7 melónov, ty si máš tak, vieš čo? Ale vlastne... Emerald 7 melóny sa zháňajú ťažko. To je jedin tak v dungeone. Kováčňa. Tak nič moc. Čo už? Neviem, či som serinka teraz v noci cez púšť, alebo nie. Určite, čo teraz robím, je, že si zrobím takto pekne takúto sekerku. Zrobím si polievožky. Lebo polievožka to je... polievožka.
Ospravedlňujem sa, som trošku zachrypnutý. Taký neviem už. Rozbijeme to, toto sa hodí na ten crafting. Enchant table. Tak. Vy tu nemáte drevo, že? Vy ste hoveda. No je, sú z piesku. Nevadí. Ale to je zaujímavé proste. Púšť vedľa úplne zmrznutej krajiny. Tu ide si. Je velice blízko dungeon. Som sa... No, ešte jeden strom. Idem dať. A budem staviať zombíkov, na to sa teším. Keď to má všetko, sa bojím. Kde sa usídlim? Kde? Tu nie, tu si na ser. Na okraji samozrejme. Začnú tu. Prečo máme pressure plate? Pressure plate. Ako to. Blázny. Škaredé drevo. Myštičky si robíme. 4 myštičky. Hej. A toto. Mushroom. Máme mushroom polievačky. A nie na seba to na hovno. Koľko to pridáva do hangerbaru? Áno, polievka sa chrúme, samozrejme. Ježiš, to je domyslené. No, pochopil by som, keby jedol ten tanierik, ale tanierik nechal, takže... Neviem. Mečík, šišro, nechám takýto. A ide sa... A nechce sa mi ísť až tak moc von. Ani to posteľ nemôj, sú chudobní. No tak chalupa z piesku, no tak. Ale sú múdri, že zalezu. Akože do chalupy. Nie, zrobím toto ten čas ako dobrodružnejšiu. A pekne sa pôjde do chalupky. Ona si do chalupy, to bude erotické. Oh fuck, tu je akásika línia. Línia kostíkov. Je creeper. Do faku. To je strašné. V podstate... To není moje. Ale trošičku naberieme si to sú VDCD, tak to si môžeš nasať. Doprči, do faku. Pokiaľ neuvidím nejakého zombíka zbrnený, tak na všetkých serem. No tak čo už. Som sa zároveň chalupou, áno som. Doriti aj s creeperami. Do faku, bež, poď. Nie, ty kokos, tu vás je na puštík asi najviac. Určite, dve endermeni za seba, no tak je akože maraz. Šprint. Fakt vyjebaná tabulka. Pardon. No, tu by vás nemalo byť toľko už. Nie, to sa mi zdá, že to je také škaredé. Zombiček. Poď, bič. Slime je málo kedy. Slime je vzácny. Skeleton to je debil, to je. To je strašná hovada, skeleton. A to už. To je moje. Wow. Áno, šlím. Sú šlimy všade, šáme šlimy, pane. Skápte to ráno. Tušite si kam láskade. Tu je.
Je. Není už. Do faku. Nezačnutý skladov. Netrafím. Nevravím. Fuck. Tá láva, tam som musel, odtiaľ som bral lávu na ten pekný, ten. Žiadny zombík v brnení, to je na hovno. By nejaké pekné začarované padlo. Enchantnuté začarované, enchantnuté brnenie. Tak. Hop. Pavúk. Tak. Tak sa mi to ľúbi. Není tu nejaký ďalší slime. Ježišmarja, tu je jaký veľký. A tam slime bolov není nikdy dosť. Choď preč. Nech to odstrelilo. No odstrelíme ostredenia, že? Oh, tak. Musím ich ísť preč. Už som so životmi na tom tak biedne. Trošku dosť. Hodím šprinta do chalupy. Najlepšie, čo môžem zrobiť teraz momentálne. A pôjdem trošičku pôjdem ťažiť. Iba malinko. Konečne to mám. Sladký domov. Sladký domov. Tak. No, čo sme získali? Takže... Kde som dal tieto pec. No, čo som robil sem? Bloky ku blokom. Toto. Dobre. Zasadím ešte zemiaky. Po táto ranu zasadím po sprúce speeding. Neviem čo to je. Sapling. No to sú prísady a tu už je hotové jedličko. Apple je už hotové jedličko vlastne. Aj mňa neviem zobické meso. To je prísada. Toto je tuto tak. Nie. To si mám zdať. No. Idem trošičku zastrieľať do terča. Výborne. Či sa dosegne do toto. Aj... To je akože... Áno. Do skla. Aj do skla. Výborne. Akože luxusné prevedenie, ako môžete vidieť. Až mi je doplaču z toho, jaké to je krásne. Tak to je dojímavé úplne. Doprčí, pivečko. Dobre. Tak. Idem zasadiť brambory. Z tohoto ja neviem čo by to som ešte nesadil. A ja hneď tú tabuľku využijem iba tak zo srandy. Takže. Len tak zo srandy. Aby furt nestrašila. Doriť aj s tabuľkou. S úrodom
úrodu z toto. A do prčia som si kopačku zabudol zobrať. Motiku. Motiku, chápeš? Neviem, či to dokáže vyrátať bez vody. Ale možno to skúsim pestovať na čínsky spôsob. Tak, a to je čínsky spôsob, je nasledovný. Že naťažím hlinu. A tu som zastavil jaskyňu. To je také pekné. A je to dosť nebezpečné, pretože tu sa môžu schovávať žombiači. Tak. Tak. To je lepšie. No. Už som na to prišiel, ak sa to na tomto... Tak. Teraz to trošičku takto vylepším, takto. To si zoberiem, tak. Tak, hotovo. Ešte takto. Na úroveň toho. Tak. OK. Áno, pokúšal. No tak skončil. Takže jedno... Možno to vyrastie. Možno. Tak to... OK. A bude to pekne tak splavovať do dola, kedy náhodou. Toto je fakt dobrý spôsob. Si som ešte neskúšal, ale viem, že je dobrý, pretože všetko, čo sa mi dobré. Nádherné. Krásne. No, áno. Presne tak. Počkaj, toto ešte. Toto. Až také pekné, no. Dobre. Točko ma to spláchlo. A toto ešte trošičku takto zväčším. Vyzväčšujem si to takto pekne. Dobre. A neviem, či mi nerúpne už aj lopata. Nechce mi to robiť ručne. A ešte takto jedno. Hotovo. Aj bolo. No a teraz môžeme ísť kopať. Tu dáme mrkvu. Pokiaľ vyjde. Dobre. A semáka dáme brambory. Tak tu musím všetko pekne prekopať, až to trošku vyzerá. Si to tu je trošku odsedulkujem. Tak. Trošičku to takto pekne vysadím. Áno, takto, presne. Tak, dobre. A ešte tuto, jeden šupnem. V
podstate to vyrastie, tak oka. Výborne sa mi to, krásne sa mi to podarilo. Len teraz už iba dúfam, že mi to vyrastie. Aspoň na chvíľku to skrášli. Čo to je za hovadina? Čo to je také, budeš pekne rásť. Potáto. Iba tak. Ach joj, prečo nechce rásť? Budeš rásť a hotovo. Tak, ešte to treba zabiť schody. Nie je to pekné. Je to krásne. Nádherné, úplne krásne. Až mi z toho doplaču. No teraz už iba čakať. Takže, no ešte toto som chcel zasadiť. Toto je taký pekný tuto. Do ryti aj s tabulkou zo srotu, furt na to zabudám, aby to tak pekne bolo. OK. No a teraz sa vydám trošičku viacej majniť. Len si musím zabiť taký železnejší krompač trošku. Než by som dal do uhlia. Á, máme jeden iron, výborné. Máme 3 irony a idem trošičku časíka naťažiť. Bloky zachovám. Hotovo. Tak. Ty som to dal špatne, ale nevadí. Výborne, výborne. Luxusne, úplne nádherné. Dobre, takže idem trošičku majniť. No. Dobre. A som tu. A sem tady, takže redstone. Dúfam, že teraz mi to už nezhorí. Trošičku viacej uhlia. Pravidlo číslo 1, nekopaj nad seba. Jedem na to. Pardon. Máme tu, máme, výborne. Ty, výborne. No, a keď už som toto takto začal kopať, tak už aj rovno budem kopať týmto smerom. Trošičku viacej som si zrobil torčiek. Tak, a ideme na to. Bude veľa kameňa bude. A potom, jak nájdem diamanty znova, tak aj zabím hneď ender portál. Nether portál. Nether portál. Koľko tam toho je? Tak. Nether portál. Do tejto strany. Nevadí. Áno, áno, o tomto som hovoril. Že tu ma to zabilo. Do prčice. A je tu aj emerald. Včera som našiel. Čin. To som ale nechcel, to som chcel nechať na video. Ako vykúpim diamanty, bohužiaľ som debil, bol som lakomý, rýchly. A skončilo to tak, ako to skončilo. Na hovno. Hlina. Ďalší. Stoj. Jaj bože. Že uhnem. No, a tak je to furt. Zase. No. Tu je aksíka lávové pole. Znači už ani nebudem kopať na seba. Iba keby tam bol diamant. No možno aj pre emerald, ale to by som asi trošku si rozmyslel. Do ryti sa nás rozbuch fakt. Torč. 2 iba? Tu je aj.
zrovna železné brnie, všetko. Mi to sa trošku toho ironu. No, ešte to bude spletité trošičku. Teraz tam, že hej. Teraz to musím kopať už iba jedným smerom, pretože sa nikdy nevytentujem. No. Tá. Takže sem. To je strašné, toto ma tak nebaví, iba kopať a nevieš kde. A tak čo už no? Pre diamanty čokoľvek. Zase počujem hlavu. Blížim sa ku nej? Dúfam, že nie. Dobre, že tá lava sa pomalšie rozlieva, lebo keby... Uá! Oh fuck, čo to bolo? Ty kako som sa zľakol. Dosť to celkom uberalo. No, do prdele, ja neviem, či mám takto kopať furt, alebo... Ach jaj. Nemám niečo na spapanie? Nemám. Nezobral som. No, takto. Dobre. Musím ešte si to hore ísť. Že tu nebude zase takéto malé, čo sem behalo. Áno, a teraz do ľava, hej. Čo? Nie. Do prčice, sa tu v tom strácam. Tu? Nie. Tu? Nie. Tu? Asi. A požaduje iron na zemi. Aj tu. Zombík. Tu? Ty kokos. Tu je jaká? Na jakú úrovni sa nachádzajú zombíci ešte aj. Tak, redstone. Kam teraz? Ja som úplne... Prdeli. No faku. Doriti, kde to som? Tu je lava. To poznám. Teda... Ja som dobre zablúdil. Dokedy tu ma nechať takto? Doriti, kde som to? Som zase spadky? Do prčic. Ježišmaria, ja sa to zase nevymotal. Nie, tu som odtiaľ prišiel. Do faku. Sem? Sem? Nie. Sem? Doriti. No dobre, tak to musíme zobrať trošičku inak. Takže sem nie. Bez to takto značiť sem nie. Sem. Teraz sem či sem? Asi tu. Tak to bolo trošku... Už bedrock. Ok, idem hore, lebo klesa život. No, neviem čo je vonku, či noc, či deň, či čo je. No dobre, takže... Tento part, no, trošku, tak to je, musíme to mať pozitívne, že našli sme dedinu. Tam budem robiť samozrejme koľajnice, určite, na 100% koľajnice. Tam pôjdu. A tá dedina, tam zrobím také dlhé, také puštené sídlo, z toho zrobím.
Spouštní sídlo. OK, takže vypadá to tak, že je noc. Doriti. A ja nemám. A mám. Vonku... Zas. Ušu. Málo života. Nedokážem byť dvere. Zombici. Budem musieť zase narobiť železné dvere. Čo mám to na... Easy. Fajne. Som nevedel, že oni dokážu rozbiť dvere. Akože iba v móde, že easy. Tak to bola rýchla akcia. No tak to bola... Akože... Ten mal zapustiť dobre, ten útočný mod. To bolo úplne zajímavé. Počkať. Takže som späť. Práve som šiel a buchnul mi tu creeper. Sem. Rozbil by to tu celé. Čo som trošičku nasratý na to, lebo som tu dlho robil. Je to teraz také neúhľadné, také škaredé. No nič. Tak, trošku to skúsim aspoň trochu zastavať. Ako to bolo naspäť. No, to je to všetko, čo by som dokázal. Takže, týmto by som sa už aj s vami rozlúčil, pretože už dosť dlho natáčame. A chcem niečo nechať aj na tie budúce party. No, v budúcom parte pôjdeme zase do hentej jaskyne, pôjdeme ju prehľadávať. Dúfam, že tam sa zase nestratím a ešte sa potrebujem pozrieť na to, že ako to tam vyrastlo. No, to je ten strom, takže nič. A aj to je slime, akýsi veľký. Takže to trošku skýnime. Poď slime, poď. Slime boli, to je dosť veľká vzácna vec. A tuto to kdesika splavuje. Pozriem, že kde. Ja je toto jaskyň, toto. OK, takže s týmto by som sa fakt už s vami rozlúčil. Uvidíme sa v budúcom parte, ja osobne sa na to teším dosť. A ďalej budeme ešte natáčať, ešte ten Skyblock treba dotočiť a ten Island a potom už začnem novú sériu ďalšie z Assassin's Creedu 3. Takže uvidíme sa na budúce. Ja sa s vami lúčim, tak čaute.